Piatkové popoludnie. Vitajte na tlačovej konferencii strany Hlas, sociálna demokracia. Naša téma je, že kríza v koalícii stále pokračuje. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Príjemné popoludne, dámy a páni. Je to presne jeden týždeň, kedy sme minulý týždeň v piatok tu z tohto miesta komentovali začiatok vládnej krízy. A kedy som ako predseda strany Hlas povedal jasne a dovolil som si urobiť nejakú predpoveď, že takto o týždeň sa nestane ale vôbec nič. Premiér zostane premiérom, vládna koalícia zatiaľ vládnou koalíciou a pred ľuďmi sa hrá len jedno nepríjemné, nedôstojné, a vtedy som použil výraz dokonca perverzné divadlo. No a po týždni musíme skonštatovať, že títo herci z vládnej koalície naozaj po týždni neprišli s ničím novým a sme tam, kde sme aj boli. Žiaľ, následky sú každý deň horšie a horšie. Nebudem už opakovať naozaj ten denný nárast úmrtí, ktorým sme konfrontovaní každý jeden deň ráno o 10. Tie čísla sú naďalej hrozivé, nejakým spôsobom neklesajú a aj dnes som si v spravodajstve jednej zahraničnej televízie musel vypočuť, že v rámci Európskej únie je Slovensko najhoršie v priemere úmrtí za posledné 2 týždne na 1 milión obyvateľov. Dokonca oproti predchádzajúcemu týždňu sme sa ešte o niekoľko úmrtí zhoršili. Je to veľmi nepríjemné a žiaľ, táto vládna kríza už má aj ďalšie kontúry. Nie len tie zdravotné, o ktorých hovoríme každý deň, ale blíži sa postupne aj určité nezvládnutie a obrovské problémy ekonomické a existenčné, pretože ak sa aj podarí možno nejakým spôsobom postupne o niekoľko týždňov či mesiacov tú zdravotnú situáciu stabilizovať, hoď vláda túto situáciu nezvláda, mám vážne obavy a som o tom presvedčený, že v takomto zložení a v takejto atmosfére, v akej vládna koalícia pracuje, nebude schopná zachraňovať ani tie ďalšie škody, ktoré sú páchané v oblasti ekonomiky, hospodárstva, ale hlavne existencie jednotlivcov, rodín alebo malých a stredných podnikov, ktoré naozaj už nevidia svetlo na konci tunela a nie sú si isté, či ešte vôbec budú mať komu čo predávať, či budú vôbec existovať a či budú vôbec nejakým spôsobom schopné ešte zamestnávať ľudí. Ak sa vládna koalícia vyhovára, že zažívame jednu z najväčších kríz od druhej svetovej vojny, ja s tým súhlasím. Žiaľ, treba povedať aj druhú vec, že zažívame najväčšiu krízu riadenia štátu od druhej svetovej vojny. V takomto rozklade nebolo vedenie štátu naozaj ani za tých historických iných čias, ktoré sú už dávno za nami. Naopak, všetky vlády nejakým spôsobom fungovali, boli zabezpečované denné vitálne funkcie štátu. Teraz sme v najhlbšej kríze riadenia, akú si ja pamätám od svojho narodenia alebo od obdobia, keď ja vnímam život v tejto krajine. To, že ľudia stratili úctu a rešpekt k štátnym organizáciám, k vláde, k premiérovi a ostatným, to už ani nekomentujem. Najviac ma mrzí, že občania Slovenskej republiky už prestávajú byť aj hrdí na svoju krajinu, na Slovensku republiku. Že mnohí húfne začínajú rozmýšľať o tom, že Slovensko opustia, keď doznie táto kríza a bude sa dať vycestovať. A to nie je z dôvodu nejakej ekonomickej nestability, ale z dôvodu toho, že sa už nemôžu pozerať, ako to tu funguje a že sa hanbia žiť v krajine na čele s takouto vládou, s takýmto premiérom a s takouto skupinou ľudí, ktorí sú schopní sa venovať len a len sebe a ponechať národ na pospas osudu. Musím povedať, že toto nedôstojné divadlo, ktoré nám vládna koalícia predstavuje už skoro 10 dní, už musí a začalo urážať všetkých ľudí na Slovensku. Toto divadlo je urážkou tých, ktorí dnes ležia v nemocniciach, vďaka manažerským zlyhaniam ministra zdravotníctva, ktorý svojou neschopnosťou nebol schopný a nie je schopný manažovať boj proti koronavírusu. Je urážkou všetkých, ktorí sa museli vyrovnať so stratou svojho blízkeho, pretože vláda nekonala a experimentovala so zdravím ľudí. A počas týchto dní a tohto nedôstojného politického divadla zomrelo na Slovensku už žiaľ viac ako 860 nevinných ľudí len za posledných dní, ktorým sa venujeme vládnej kríze. Ešte raz opakujem, 860 ďalších obetí.
a náhrobných kameňov, ktoré pribudli na slovenských cintorínoch. Toto divadlo je urážkou všetkých, ktorým sa nedostalo ani ekonomickej, riadnej ekonomickej pomoci, krachuje im živobytie, rodinné podniky alebo ich plánované investície. Je urážkou všetkých, ktorým pripravila táto vláda naozaj, nechcem povedať nejaký výraz, aký dať tomu prívlastok alebo prídavné meno, ale hry o život, ktoré sa odohrávajú každý jeden večer, každú jednu noc na internete. Sú to internetové hry o vakcíny a predbiehanie sa jeden druhého, len v záujme zachrániť si život alebo zachrániť život svojim rodičom. Nehovoriac už o tom, že nakoniec ešte ani to nefunguje poriadne a včera v Nitre, dnes v Bratislave, húfy ľudí na jednom mieste s obrovským rizikom nakazenia sa, predbiehajúc sa, nervózne stojac v rade na termín a tú vytúženú vakcínu, ktorú by mali dostať. Je to urážkou všetkých tých občanov Slovenskej republiky, ktorí čakali, že vláda Slovenskej republiky príjme odporúčania odborníkov v takom rozsahu, v akom bolo dohodnuté. Že jednoducho budú prijaté opatrenia na ochranu hraníc, že bude prijatá pandemická OČR, že budú prijaté príplatky pre tých, ktorí dodržujú karanténu, že sa bude robiť viacej v oblasti prevencie, že sa bude robiť viacej v oblasti liečenia a pokúsiť sa liečiť ľudí na Slovensku ešte predtým, ako pôjdu do nemocnic. Žiaľ, výsledok tohto divadla je nejaká zatiaľ navrhovaná malá rekonštrukcia vlády, o ktorej sme si neúplne istí, či nie je len kamuflážou. Musím potvrdiť, že napriek tomuto divadlu na čele vlády je naďalej premiér Matovič, ktorý doma v zahraničí šíri konflikt, robí nám hanbu a jednoducho zlé meno Slovenska navonok, ale aj dovnútra. Je to človek, ktorý na čele vlády vyvoláva obrovskú vlnu negatívnych informácií a zlosti medzi občanmi Slovenskej republiky. A vyvodzuje, alebo teda vyvoláva už v nás dokonca, čo je veľmi smutné, pocit zdieľanej celospoločenskej hanby za tohto človeka. Človek, ktorý nevie riadiť štát a jeho základnou politickou výbavou je len rozdeľovanie spoločnosti a vnášanie konfliktu. Je to človek, ktorý klame, osočuje a uráža svojich politických partnerov a pri tomto všetkom mu žiaľ asistuje hnutie Sme rodina spolu s SAS a Za ľudí. Tí dvaja poslední sa troška stávajú na zadné, ale videli ste včera. Splnilo sa presne to, čo som vám povedal. Jednoducho k dnešnému dňu si pán premiér Matovič vytrel s týmito dvoma stranami podlahu ako s handrami. Uvidíme, či sa schopia, nájdu sebe aspoň štipku hrdosti a v pondelok sa teda dozvieme niečo prevratné, alebo do pondelku opäť akože vychladnú vášne a dozvieme sa o tom, že podpísali nejaký dokument o tom, že už budú k sebe milí, dobrí a budú fungovať ďalej. Veľmi o tom pochybujem, pretože človek, ktorý stojí na čele vlády, má také črty, také vrodené vlastnosti, ktoré sa nedajú zmeniť žiadnym podpísaným memorandom ani žiadnym podpísaným papierom. Včerajšia rezignácia ministra Krajčího je zatiaľ iba rezignáciou na oko. V čase tejto tlačovej konferencie, a dovolili sme si to overiť v prezidentskom paláci, nepodal pán minister Krajčí demisiu oficiálne, nemá dohodnutú ani žiadnu návštevu v prezidentskom paláci a k tomuto času ani nedoručil prezidentke v písomnej podobe demisiu. To znamená, oznámil to len cez status alebo ráno pred vládou. V skutočnosti tak ešte neučinil, preto zatiaľ minister Krajčí žiadnu demisiu oficiálne neposlal a neurobil a nepodal. Preto je naďalej riadnym ministrom tejto vlády a mám pocit, že slúži ako niečo, čím minister alebo premiér Matovič vyrdiera svojich koaličných partnerov a ktorý je dnes už len bábkou v rukách premiéra Matoviča. Bábkou, ktorú nebol ochotný ani schopný podporiť počas rokovaní a nechal ju plakať a búchať po stole na úrade vlády. A dnes nad jej odchodom teatrálne plače on na tlačovej konferencii, hoc toho človeka nemal za nič, ani za to, aby ho aspoň on na vláde podporil, keď to bol jeho nominant a on jeho hrdý premiér. Budeme teda čakať do pondelka, aj keď neviem, čo sa také svetoborné v pondelok stane. Ale myslím si, že na toto divadlo, ktoré naozaj je nedôstojné a uráža všetkých obyvateľov Slovenskej republiky, je naozaj len jeden a jediný recept. A budem sa opakovať, a hovoríme to viacerí, sú to len a len predčasné voľby. A preto pripomínam,
všetkým občanom stránku www.referendum2021.sk, pretože ten naša snaha vyzbierať čo najväčší počet podpisov neutícha ani v týchto dňoch. Hoď tá intenzita podpisov je naozaj enormná, je dôležité, aby sme všetci tí, ktorí sa na podpisovaní podielame, sme ešte nepolavili, práve naopak, aby sme ešte využili všetky nasledujúce dni a týždne na to, aby sme vyzbierali čo najväčší počet podpisov. Pretože ak niekto hárok ešte nevidel alebo nemá, na www.referendum2021.sk si ho stále môžu stiahnuť, môžu ho poslať do PO boxu alebo odovzdať na centrálach ktorejkoľvek politickej strany, ktorá sa prihlásila k zberu podpisov, alebo odborárom odovzdať, alebo iným organizáciám, ktoré podpisy zbierajú, alebo môžu priniesť aj na niektorým koordinátorom, o ktorých kontakty sa dozvedeli z webových stránok. Je zaručené, že každý jeden hárok akýmkoľvek spôsobom sa k nám dostane a z tohto miesta musím aj povedať, že zatiaľ nemáme najmenších pochýb, že by Slovenská pošta nedoručovala obálky označené referendum 2021 do PO boxu, ktorý sme zriadili. Naopak, každý týždeň sme niekoľkokrát v týždni svedkami toho, že pošta prinesie vrece plné obálok. Vracajú sa do PO boxu aj obálky, ktoré zaslala jedna politická strana ako návratné obálky. Aj tie sa vracajú prostredníctvom pošty úplne v poriadku, takže zatiaľ chcem uistiť každého, nech sa nebojí využiť naozaj aj Slovenskú poštu. Pošlite to, pošta sa zaručila, že to bude doručovať a zatiaľ vám môžem garantovať, keďže máme priamy dohľad nad PO boxom, že to aj doručuje a každý týždeň prichádzajú tisícky obálok do k nám, ktoré potom distribujeme do petičného výboru, kde sa s nimi ďalej narába. Preto prosím všetkých a vyzývam z tohto miesta, prosím, podpíšme húfne petíciu za vyhlásenie predčasných volieb. Ja pevne verím, že pani prezidentka po obdržaní obrovského množstva podpisov, cítiac neudržateľnosť terajšej situácie a cítiac tú zodpovednosť, ktorá definitívnym predložením podpisov skončí na jej pleciach, pretože už to je len ona, ktorá má pretaviť vôľu občanov do reality, využije čo najkračšie všetky lehoty na to, aby čo najskôr na Slovensku bolo vypísané referendum za predčasné voľby, že nebude nejakým spôsobom zbytočne naťahovať tento čas, pretože každým dňom by tak prispievala aj pani prezidentka k agónii, ktorú Slovensko zažíva. Prispievala by k predlžovaniu tejto krízy, ktorá je nevídaná nielen z hľadiska medicínskeho, ale je to aj kríza riadenia štátu, ktorú som nevidel naozaj za svoj život v takomto priamom prenose ešte nikdy. Je to kríza, kedy občania prestávajú dôverovať v štát a v jej vrcholných predstaviteľov. Preto ešte raz prosím, podpíšte hárky a zúčastnite sa následne vypísaného referenda. Ja sa veľmi teším, že včera na jednej z televíznych alebo v jednej z televízií alebo v jednej televíznej relácii bol publikovaný prieskum, kde stále viac ako 53% ľudí vyjadrilo ochotu a chuť zúčastniť sa referenda. To znamená, je veľký predpoklad, že ak sa ľudia naozaj zomknú a povedia dosť tejto vláde, tak toto môže byť jedno z ďalších po dlhých, dlhých rokoch úspešných referend, ktoré sa na Slovensku v najbližších mesiacoch uskutočnia. Ďakujem veľmi pekne a pripomínam, občania, my máme niekoľko poslancov, ostatné politické zoskupenia v opozícii majú niekoľko poslancov, nemáme dosť na to, aby sme v parlamente dokázali zvaliť túto vládu. Máte to v rukách vy, občianky a občania Slovenskej republiky, a máte aj konkrétne možnosti, ako to spraviť, pretože sme vám ich vytvorili. Prosím, podpíšte petíciu a pošlite čo najskôr váš podpis na PO box, ktorý je označený na každom jednom petičnom hárku. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, Televízia Teatri. Dobrý deň, Viktória Nemetová, Teatri. Pán predseda, vy ste spomínali demisiu pána Krajčího. Je to podľa vás dostatočné riešenie, alebo by mali vyvodiť politickú zodpovednosť aj iní členovia vlády? No ja si myslím, že dokonca to je len výsmech, pretože samotný premiér to označil, že to nejde o vyvodenie politickej zodpovednosti, pretože on si myslí, že pán minister je najlepším ministrom zdravotníctva, akého kedy mal. On dokonca povedal, že to je najabsurdnejšia abdikácia ministra, akú on videl. Takže tam to nikto dokonca ani nevníma ako vyvodenie politickej zodpovednosti. Je to len niečo, čím si chce premiér Matovič zachovať stoličku pod svojim zadkom a je ochotný obetovať svojho premiéra, pretože to vyžaduje niektorá z koaličných strán a on o koalíciu a o vládu nechce prísť. Na druhej strane si myslím, že včerajšou tlačovou konferenciou dal ale jasne najavo, čo si myslí o svojich koaličných partneroch.
A v pozadí pravdepodobne lietajú ešte ďalšie podmienky vo vzťahu k tým koaličným partnerom. Nejaké obete. A nemyslím si, že to je len pani predsednička Cigániková. To by bol asi malý deal pre pána premiéra, keby sa mu podarilo vyťažiť z tejto situácie len odvolanie jednej poslankyne z predsedníckého postu. Takže ja si myslím, že tam vzadu prebiehajú ešte ťažké súboje. Žiaľ, je to na úkor Slovenska, je to na úkor občanov, ktorí tu žijú. A ako vnímate to, že vláda stále nerieši tú štátnu karanténu, že vlastne stále sa o tom nerokuje? A či je to podľa vás správne riešenie, takáto karanténa, že by ľudia mali ísť po návrate zo zahraničia do hotelov na vlastné náklady? No, nie som si istý poprvé, či je možné prinútiť ľudí, že musia ísť do nejakého hotela a platiť si tam za tú karanténu v nejakých súkromných zariadeniach. Preto, aj ak si pamätáte, tá prvá štátna karanténa, ktorú sme zaviedli, v prípade, že niekto nemal možnosť ísť k sebe domov, tak platil iba stravu, pokiaľ si dobre pamätám, a ubytovanie bolo v štátnych zariadeniach zadarmo. Neviem, som si istý, že či keď niekoho donútite ísť do hotela, aby si tam platil za tú izbu, nemôžete byť potom aj žalovaní za to, že ste mu obmedzili nejaké práva alebo niečo ste prinútili. Najhoršie je, že tí, ktorí vykrikovali pred rokom, ako nič nefunguje a všetko je zdevastované, tak za rok neurobili nič. Za rok neboli schopní pripraviť aplikáciu, ktorá by mohla ľudí monitorovať doma, pretože najoptimálnejšie pre ľudí je, aby trávili povinnú, ale kontrolovateľnú karanténu vo svojom domove po návrate zo zahraničia. Žiaľ, tým, že niektorí to nerešpektujú, je nie chyba len tých ľudí, ktorí to nerešpektujú, ale aj toho, že štát nedokáže ich skontrolovať, lebo nemá k dispozícii nejakú jednoduchú aplikáciu. Ja nerozumiem, čo robila pani vicepremiérka Remišová skoro rok, keď je už taká expertka na IT a my sme boli zlí a ona je múdra, tak už to mohla dávno spraviť. Ja nerozumiem, čo robí tá košická firma, ktorú pani Remišová kúpila a zamestnáva 100 IT zamestnancov alebo 80. Stojí to milióny eur v Košiciach. Ja neviem, čo programujú, keď neboli schopní naprogramovať aspoň takúto kontrolnú aplikáciu. Hranice upozorňujem od decembra minulého roku, že ľudí tu nútime zostať doma. Viete, čo je na tom najabsurdnejšie? Že nemôžete ísť z Popradu do Kežmarku, lebo sú to dva rôzne okresy, ale môžete ísť z Popradu na Zanzibar, Sejšely a Maledivy. A ľudí tu terorizujeme, aby nemohli ísť z jednej dediny do druhej dediny, ak je to cez okres, ale na hraniciach nikto nikoho nekontroluje. Máme desiatky tisíc ľudí v exotických krajinách, lebo India ani dnes nie je slnko a teplo, takže pravdepodobne sú všetci, alebo gro, v exotických krajinách a nie niekde v Maďarsku alebo v Rakúsku. Títo ľudia sa nám vrátia. Najprv som mal také možno trošku napiatok, odľahčenie. Mal som najprv také podozrenie, že sa čaká, kým sa vrátia pani poslankyne vládnej koalície, ktoré boli v Sejšeloch a Malidivách a v Dubaji. Ale tie už sú doma, ak som čítal na statuse, minimálne jedna. Tak už by som teda prosil, aby sa zaviedla táto vec. To je tá nefunkčnosť a neschopnosť vlády v priamom prenose. Čo dnes zas rokovali? No rokovali nejaké odklady, nejaké veci, ale nič nie je podstatné na záchranu života. Zasa sú hranice otvorené, žiaden prísnejší režim, žiadna plošná ekonomická pomoc z dielne SAS, lebo je to z SAS, tak sa to dáva nabok. Žiadne opatrenia na hraniciach. Tento týždeň s ľútosťou v tvári odborníci povedali, že nerozumejú, na čo bolo 5-dňové rokovanie s odborníkmi, ktoré vyústilo do zoznamu celku logických opatrení a väčšina z nich dodnes nie je nejakým spôsobom realizovaná. Tak ja už fakt viac asi o tom už netreba ani hovoriť. To ľudia už vedia v priamom prenose, že sú vydaní na pospas jednej neschopnej amatérskej vláde, ktorá dokonca nielenže je neschopná, ale ja vám poviem to tak, táto vláda je už tak neschopná, že ona sa už nedokáže ani sama rozpadnúť a preto jej musíme pomôcť. Barbara Bodáková, RTVS. Prišla už informácia, že o 15.30 Marek Krajčí podá demisiu do rúk prezidentky. Začalo sa už špekulovať aj o menách nového ministra, prípadne ministerky. Hovorí sa napríklad o štátnych tajomníkoch Klimentovi, Stachurovi, o poslankyni Horvátovej, ale spomínala sa aj vaša bývalá ministerka, pani Kalauská. Čo možno na tieto mená hovoríte a ako si vy predstavujete nového ministra zdravotníctva? Viete, po Marekovi Krajčím, ktorý a naozaj asi bol slušný človek, dobrý človek, veriaci človek, hlboko veriaci, ktorý asi má v sebe nejakým spôsobom dobro. Žiaľ, tam veľmi chýbali tie manažerské zručnosti a čo najviac chýbalo, že nemal podporu vlastného predsedu vlády. A preto vzhľadom na schopnosť a odbornosť pána ministra si myslím, že ak príde nejaký zdatný štátny tajomník, hoc aj neodborník na zdravotníctvo, pre manažovanie tejto situácie to môže byť vždy lepšie ako samotný terajší pán minister.
Ale bojím sa, že ak sám minister Krajčík, ktorý bol veľmi blízko pána premiéra Matoviča a tvorili to jadro toho Olano spolu s ministrom Hegerom a Naďom v tej vláde, a pán minister Krajčík sa v priamom prenose priznal, že nie len, že ministri vlastní, ale ani premiér ho nepodržal v tých kľúčových otázkach, tých zásadných opatrení, tak kľúčové bude, že či ten nový minister, ktorý možno nebude mať až tak blízko k premiérovi, či ten si získa potom jeho dôveru a ten, keď príde naozaj s ráznymi opatreniami, či bude schopný tieto pretaviť na vláde. To je podľa mňa alfa omega a to je normálne achillová peta nového ministra. Či si dokáže urobiť dôveru alebo nejakým spôsobom rešpekt na vláde a že ho budú ministri akceptovať. Ak to nebude fungovať, tak môže byť najsám lepší manažer. Ak ho nepodporí vláda, tak to bude to isté ako s pánom Krajčím a neposunieme sa vôbec ďalej. Ak hovoríte pani ministerku bývalú Kalavskú, ja evidujem, že trávila niekoľko mesiacov po pravici pána premiéra v tom pandemickom nejakom týme. Mu tam radila. Ja s ňou mám svoju skúsenosť. Ja by som sa jej veľmi, veľmi čudoval. Ak by svoje doterajšie pôsobenie, ktoré naozaj pôsobilo veľmi profesionálne, bola zapálená za vec, dokonca keď videla, alebo sa jej nepodarilo presadiť tú zásadnú reformu, hoď som ju veľmi podporoval, ale žiaľ v parlamente boli pomery, aké boli, tak ukázala svoju nejakým spôsobom svoju osobnú výbavu a odišla z funkcie ministerky. By som sa aj veľmi čudoval, ak by chcela svoj kariérny postup a svoj život kariérny si nejakým spôsobom, nechcem povedať, že zašpiniť, ale dať si takú machulu nepeknú, že by začala slúžiť premiérovi Matovičovi. To by som sa aj veľmi čudoval. Ešte sú nejaké otázky z vašej strany? V prípade, že nie, ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli a vidíme sa niekedy na budúce. Ďakujeme. Dovidenia. Všetko dobre. Všetko dobre. Dovidenia. Pekný víkend.